činnosť klubu, súťaže po celom Slovensku a v zahraničí si vyžadujú nemalé finančné náklady. Prihrajte nám pomocnú ruku a podporte deti z Andlove, ktoré majú svoje veľké sny. Neopakovateľné zážitky. Cestovanie po celom Slovensku a zahraničí. Skvelo strávený voľný čas. Podpora mladých športovcov v našej krajine je bohužiaľ minimálna. Preto sa obraciame na vás. Prihrajte nám lepšie podmienky. Thank you.
chodil. Thank you.
Nuda je hovado. Oh!
Pokračujte sa. Thank you.
rokoch. Zostaje ti 14.
Thank you.
Zapnutý, nie? Opa!
Ďakujem za pozornosť. Sekund.
Bra. Thank you.
Thank you.
Thank you.
klase, aj?